Ak má obeť únosu... Kto volá? Pomôžte mi, prosím. Čo? Čas na zúfalé volanie o pomoc. Je koniec. S kým hovoríte? Povedal som, aby si bola ticho. Koľko času... Ten chlap povedal žiadna polícia. Takže vám volali. Zostáva nádej. Mobil Brandy Coletovej je opäť zapnutý. Cooper zistil polo. Kde je? Našli sme vašu nábojnicu. Boli ste tam. Nič vám nepoviem. Modlite sa, aby ešte žila. CSI Miami. Dnes o 20:10 na Wow.